Prajem pekný deň, omlúvam sa za nejakú technickú prestavku alebo technickú nedostatočnosť, ktorú som spôsobila. Ja by som rada naviazala na výsledky vlastne samotného projektu. Ako pred chvíľkou spomínala kolegynka Janka, že sa podarilo vlastne zistiť, ako ukazovala hneď na druhom slajde, že veľmi dôležité je vlastne vzdelávanie a nejaká práca s tými miestnymi aktérmi, nejaká ich vlastne podpora, tak aby mohli rozvíjať to, čo v tom regióne trebárs poznajú, alebo vôbec začiatočnú myšlienku, ktorú majú, tak aby hneď nebola na počiatku nejak zahodená, ale mali tú nápomocnú ruku, či už v nás, alebo v tých miestnych akčných skupinách, alebo v ďalších vlastne aktéroch a tak pomáhali tomu rozvoju regiónov. Čo sa týka samotného udržateľného rozvoja, tak mnohokrát, keď navštevujeme alebo spolupracujeme s tou lokálnou úrovňou, tak sa stretávame s tým, že či už tí starousadlíci alebo tá mladšia generácia, ale prosím vás, udržateľný rozvoj, my sme už na to alergickí. Ale keď sa im to vysvetlí z druhého uhla pohľadu, že vlastne čo sa už zrealizovalo v tej obci, alebo že sami sa na niečom podielajú ďalej, tak vlastne zistia a nechajú si vysvetliť, že to, čo vlastne robia, alebo k čomu chcú sa pridať a chcú sa zapojiť tie aktivity, že to vlastne všetko je vlastne ten udržateľný rozvoj na tej mieste, na tej lokálnej úrovni. Preto mnohokrát je dôležité práve to vzdelanie, aby sa vedelo, akým postupom vlastne komunikovať a nejak spolupracovať s tými jednotlivými aktérmi. A preto som si dneska pripravila pre vás také tri príklady z praxe, kde v prvom išlo o zatvorenie školy, vlastne ukončenie, ministerstvo školstva rozhodlo, že už vlastne málo žiakov v tej danej vesnici alebo v tej danej obci, takže už nemá význam ďalej v ňom pokračovať. Ďalej by som vám priblížila vlastne, akým spôsobom sa snažíme zachrániť tradície, a mladá generácia, aby neusnula len u nejakých tých mobilov, tabletov a rôznych aplikácií, ale aj sama sa nejak zaujímala a mala vôbec prehľad o tom, čo sa okolo nich nachádza. A to vlastne všetko je prepojenie s jednotlivými práve tými cieľmi toho udržateľného rozvoja. Či už ich to učia v škole, alebo to vidia potom v praxi, alebo si to sami vyskúšajú, tak je to vzájomné prepájanie. No a tretie, vlastne ako pomôcť v tých obciach zaviesť nejaké tie automatické obchody, ktoré sa začínajú alebo majú teda zelenú ako na Slovensku, tak aj v Čechách. Takže dá sa fungovať i napriek tomu, že mnohí sú nejakí skeptickí, že by to mohlo udržať tú komunitu a nejak začať komunikovať spoločne vlastne medzi tými miestnymi. Takže aby som to nepredlžovala, ako udržať vlastne, čo sa týka školu na vesnici a pri samotnom teda živote. Jedná sa o pomerne malú obec, ktorá má niekoľko set obyvateľov, okolo 800, kde vlastne tá základná škola, keď prišiel tam nový iniciatívny mladý pán riaditeľ, bola úplne vlastne na zatvorenie, takže ďalší prváci sa už nemali prijímať. A prišiel s nápadom, keďže sa nachádza tá obec v prírodnom prostredí, tak využil. Ano? No, prosím, přestaň sdílet na chvilku, protože my vidíme podat první slide. Ja vás teraz neslyším. My jsme viděli pořád první slide, Zuzano, jo? Tak jenom on to nazdílí teďka, Jirka, slyšíš mě? Ano, slyším. Mhm. Tak to se omluvám, ale mně to šlo normálně. No, ty jsi asi koukala na tu prezentační stránku a obrazovku a my jsme viděli tu PowerPointovou, víš, tak.
Ďakujem. Tak. Tak, ak môžem ďalší slajd len poprosiť. Takže čo sa týka tej danej obce, kde sa realizoval ten projekt alebo vlastne tá podpora iniciatívneho riaditeľa, tak ako som spomínala, tá škola bojovala s nedostatkom žiakov a preto toho riaditeľa napadla myšlienka, keďže sa v blízkosti nachádza i stredná lesnícka škola, aby boli niečím výnimočným a preto zriadil postupne, nešlo to hneď samozrejme, školu, základnú školu a materskú školu, kde je sokoliarstvo ako povinným predmetom. Je to ojedinelá škola, ktorá sa nachádza vlastne jediná na svete, kde sa podarilo do povinných osnov vlastne tento predmet dať. V priebehu 5 rokov o túto školu nastúpol enormne záujem vlastne z celého Slovenska. Majú teda aj výmenné pobyty a podobne, takže museli zriadiť internát, s tým, že snaží sa tu prepojiť vlastne pán riaditeľ jednotlivé prvky, to znamená, že je zamerané to dané vzdelávanie tak na témata nielen klimatického, reálneho vnímania prírodného prostredia, ale aj prepojenie jednotlivých vlastne zložiek toho životného prostredia, sociálna história, ktorá sa tam vlastne nachádza. Tak môžem poprosiť ďalší slajd. Tak, čo sa týka využitia vlastne pre tú obec, tak nie je to len, že stúpol počet žiakov a škola tam zostala fungovať, ale keďže v tej danej oblasti je nedostatok pracovných príležitostí, tak sa vlastne snažilo vedenie tej školy, teda na čele s tým iniciatívnym pánom riaditeľom alebo vlastne tým hlavným aktérom, vytvoriť aj nejakú príležitosť pre cestovný ruch, takže nachádza sa tam prírodný park Aves, kde je vlastne stála expozícia. V letných mesiacoch môže kdokoľvek navštíviť vlastne túto školu a celý ten areál. Sprevádzajú alebo s prievodcami sú jednotliví žiaci v jednotlivých ročníkoch. Zaoberajú sa vlastne chovom takisto ohrozených druhov. A takisto vždycky v určité hodiny je tam ukážka vlastne toho sokolníctva a takisto aj práca s dravcami. Vo vnútri majú možnosť vlastne turisti alebo teda návštevníci vidieť, v akých priestoroch sa žiaci učia. Sú to učebne, ktoré dá sa povedať, že sú obyčajné, ale sú vlastne vyšperkované tým prírodným materiálom, ktorý sa nachádza v okolí. Málo ktorá škola má tak, aby deti mali v triede v teráriu kajmana, takže doplní alebo snažil sa tento riaditeľ iniciovať všetky možnosti, aby tí študenti mali, alebo tí žiaci na tých základných školách a mohli sa ďalej vzdelávať. Ďalej vybudovali, môžeme vidieť i na obrázku, vlastne prvá exteriérová vertikálna záhrada na Slovensku, nazývali tzv. Záhrada do neba, kde vlastne tí žiaci majú možnosť vidieť a sa sami i o to starajú, takže vlastne už vychádzajú s praktickými skúsenostmi. Takže kdekoľvek sa buď zamestnajú, alebo ich proste tzv. Vietor zavedie, tak už majú tie skúsenosti, ako vlastne šíriť najrôznejšie záhrady, ktoré tam majú starostlivosť, ako vlastne udržať vodu v tej krajine, tak všetky tieto vedomosti už majú žiaci na základnej škole, ktorí odchádzajú potom ďalej na stredné a vysoké školy. Takže to bol taký prvý príklad, ako pokiaľ sa nájde iniciatívny človek, tak je dôležité, aby mal teda nejakú podporu i tých miestnych. A tam bolo dôležité, že vlastne vtedajšie zastupiteľstvo nešlo proti tomu riaditeľovi, ale naopak mu pomohlo. Takže to bol prvý taký príklad. Ďalším príkladom je, ako u mladej generácie vyvolať nejaký záujem o tradície. Týka sa to konkrétne vlastne obce, odkiaľ pochádzam. A bolo mi veľmi ľúto, že tá obec má bohatú banickú tradíciu, ale žiaci, ktorí vychádzajú zo základných škôl, tak ani nepoznajú poriadne horniny a minerály, ktoré sa tam nachádzajú.
Z toho dôvodu sme premýšľali s riaditeľkou tej základnej školy konkrétnej v obci Hodruša Hamre, ako vlastne u detí iniciovať, že to, ako sa menujú tie horniny minerály, aby vôbec mali záujem niečo o tej histórii. A preto sa nám podarilo, poprosím ďalší slide, a preto sa podarilo získať taký menší projekt a i v rámci toho menšieho projektu, kde vlastne s podporou Slovenskej sporiteľne sme dokázali vytvoriť krúžok záujmový, ako sa stať vlastne baníkom, ako ryžovať správne zlato, takže ten krúžok sme zaviedli ryžovanie zlata, aby tie deti sme vlastne nejakým spôsobom nalákali. Podarilo sa vlastne ešte v rámci toho projektu kúpiť rôzne panvice a ďalšie ako zariadenia. No a okrem toho, že sa nakúpilo to zariadenie, tak vzdelávajú sa deti v tej danej oblasti tým, že prinášajú, keď nájdu horniny a minerály, naučia sa ich poznávať a dávajú si ich pod svojím menom do vitrín, ktoré sme tam nejak zakúpili opäť z nejakých tých projektových financií. A snažíme sa, teraz je to v jednaní s ministerstvom školstva, aby opäť nielen ryžovanie zlata, ale poznávanie hornín bolo tiež aspoň voliteľným možným predmetom a aby mali i žiaci z širokého okolia i zo zahraničia trebárs možnosť vlastne spoznať tú históriu, tradíciu baníctva a čo všetko sa tam vlastne nachádza, keďže dodnes tam funguje ešte posledná baňa, kde sa ťaží zlato. Takže vybavili sa tá škola pomôckami na ryžovanie, to znamená ryžovacie pánve, skúmavky, zlatinky, lopatky a podobne. Ďalej získavajú rôzne poznatky pri exkurziách, pretože sa tam podarilo ešte nám vytvoriť aj nejaký banský skanzen, kde v rámci toho krúžku pravidelne tí žiaci chodia. A takisto sme zaviedli teda už druhým rokom minulý rok, kvôli pandemickej situácii to nemohlo byť také intenzívne, že sami tí žiaci sprevádzajú v tej štvolni a tých návštevníkov, ktorí tam prichádzajú. Takže to bol ďalší taký ako príklad dobrej praxe, keď myšlienka a inicia sa nejak vzájomne prepoja a dá sa tomu ešte nejaký ten, tá nadstavba, nejaký ten ďalší punc, tak aby tie tradície nevymierali a naopak tá mladá generácia sa vzdelávala, dostávala nejaké nové informácie. No a tretím príkladom, ktorý som si pre vás pripravila, poprosím ďalší slide, tak je tzv. Automatický obchod. Keď vezmeme dôvody vzniku týchto jednotlivých, môžeme ďalší slide, a prečo vznikajú vlastne tieto predajne, tak stáva sa nám, že jednotlivé malé obchody, ktoré sa nachádzajú v obciach, tak na ne musia doplácať obecné úrady. A čím ďalej ide vlastne to obdobie, tak obce bojujú s rozpočtami a preto musia tie predajne zatvoriť a tým je obmedzená možnosť vlastne nákupu v tom vekovskom prostredí. Poprvé je to samozrejme konkurencia supermarketov, takisto nie, mnohokrát neadekvátna otváracia doba, nie vždy sa nájde proste v financie alebo finančné prostriedky na to, aby tá predavačka alebo tá obsluha tam mohla bať po celý deň. Ďalej nízky obrat samozrejme spôsobuje ekonomické straty, ktoré väčšinou doplácali na ne tie obce a takisto samozrejme finančná náročnosť udržať tú danú predajňu vôbec v tej danej obci. Keď prejdeme ďalej, tak vlastne už takéto predajne sme zaviedli. Prvou bola takouto predajňou, na ktoré som sa podielala, tak bolo blízko v jednej mesničke u Michaloviec na Slovensku. V súčasnosti sa realizujú vlastne už i v Čechách začínajú fungovať, kde vlastne technické vybavenie, kamerový systém, inštalácia bezpečnostných prvkov, tak väčšinou na finančne sa na nich podielajú dodavatelia. To znamená, či už nechce robiť teraz propagáciu niektorým tým reťazcom, takže väčšinou sa podielajú sami na tom, tak aby mohli ten tovar tam vlastne pravidelne donášať.
Ďalej zariadenie čipových kariet, jedna karta, jedna rodina, osvedčilo sa nám to s tým, že sa na obci podpísala určitá zmluva s obyvateľmi. Samozrejme je tam ten počiatočný bojkot tých miestnych, ale vlastne po troch mesiacoch zistia, že je to vlastne super. Nemusia pre nejakú vec, ktorú im došla, tak ísť trebárs 10 kilometrov alebo len 6 kilometrov autom východ do nejakého supermarketu, kde na miesto 200 korún minú ďalších 700 a podobne. Takže tí ľudia, je to všetko o zvyku a o šírení nejakého toho dobrého mena. Ak môžeme ďalej, takže otváracia doba pre tieto predajne bola zavedená a vlastne od tej 4. hodiny ranej, a to z dôvodu, aby mohli vlastne jednotliví miestni, ktorí odchádzajú zavčasu do práce, tak si tam pořídiť alebo zakúpiť svačinu, a takisto, keď prichádzajú trebárs po odpolednej smene, tak takisto, aby mohli proste nejakým spôsobom fungovať. Ďalej ešte zmluva s dodavateľom tých potravín, návrh samotného rozmiestnenia toho tovaru, a samozrejme potom nejaké to slávnostné otvorenie. Čo sa týka personálneho zabezpečenia, tak u personálneho zabezpečenia, tak tam vlastne využiť sa dá čiastočne i nejaké úvazky, ktoré sú na obci, či už je to pani na úklid, alebo vlastne využitie nejakej dohody o prevedení práce. Takže vždycky je to na jednaní s tým daným starostom, aký ten potenciál tých pracovníkov tam má. Čo sa týka potom ešte doplnkových služieb, tak tie by som len tie vlastne samotnú myšlienku trošku posunuli ešte bližšie a prepojili tú lokalitu, keďže sa všetci obávali, ako budú vzájomne komunikovať, alebo ako budú vzájomne sa, že vlastne to neprinesie tu očakávané ovocie, kde sa ľudia stretávajú a podobne. Poprosím ďalší slajd. To bolo. Ale vlastne vymysleli sme, tak ako funguje v mnohých ďalších obciach alebo mestách, výmena púčovňa kníh v starých telefónnych budkách alebo nejakých starých zastávkach, takže ako využívajú tento priestor a mnohokrát sa tam zdržia dlhšie, ako sa zdržiavali predtým v tých miestnych potravinách. Ďalej to prináša možnosť zavedenia bankomatu a takisto online poradca na telefóne, kde tí miestni si môžu zatelefonovať a mnohokrát tí dodavatelia s tým vlastne nemajú problém a snažia sa tieto služby rozšíriť. Ja sa omlouvam, už budem musieť končiť. Už je, ja ďakujem teda za pozornosť. A čo sa týka vlastne príkladov dobrej praxe, je ich spústa, takže snažila som sa aspoň tieto tri, na ktorých som sa nejak spolupodielala, spolurealizovala a podobne. A posledná moja myšlienka, alebo teda veta, že je dôležité podporiť akéhokoľvek človeka, ktorý príde s nejakou kreatívnou myšlienkou, aj keď nie vždy musí byť úplne stotožnená, či už s nejakou stratégiou, alebo s nejakou myšlienkou v tej obci, ale dá sa potom ďalej rozvinúť, takže každý nápad, ktorý prinesie sa do nejakej tej obci alebo do toho menšieho mestečka, tak môže priniesť práve nejaký ten udržateľný rozvoj na tej miestnej úrovni. Ja vám ďakujem za pozornosť a ešte raz sa omlúvam za technické nejaké nedostatky, ktoré som tam spôsobila. Ďakujem.